vieš tak zo svojho pohľadu niečo povedať, že čo by sme my ako spoločnosť alebo prípadne systém vedeli zlepšiť? Poviem možno, že z vlastnej skúsenosti, u mňa to bolo o tom, že som mu dal jednoducho priestor na vyjadrenie sa, ale zase som aj pomenoval, keď som niečím nesúhlasil, na trávniku, agresívny prístup alebo niečo podobné. Bolo to s porozumením, ale aj s jasným vyjadrením akoby nesúhlasom. Dobrovoľník vedel spraviť akoby takým citlivým prístupom. Ty si v článku spomínal, že samo nevedel pomenovať svoje emócie a postoje. Po nejakom čase som sa rozhodol, že sa ma dotiahnem aj do domácnosti, akoby doma. Mal možnosť pozorovať aj moju komunikáciu s mojou ženou, s mojim dieťaťom, trošku inak mu rozšíriť svet. O čom sa komunikovalo, ako sa komunikovalo. Pre našu domácnosť to bolo prirodzené rozprávať o emóciách, o prežívaní, pomenovávať to. On to začal postupne skúšať a zo začiatku si aj pamätám, a to bolo citlivé alebo krehké, keď dokázal pomenovať, že niečo cítim, ale neviem to pomenovať. Hej, tak práve tam je dôležité dať tomu človeku priestor a podobne. Takže